Čaute, tu je Alex, dneska vás vítam u ďalšieho videa, dneska som tu s Markom. Čaute. A ideme si zahrať Fortnite. Takže dávame ready. A sme rozohratí, lebo vo skrine sme sa rozohrali a... Nie, Marko, to je copyright hudba. Nie. Nie. Marko, to je copyright hudba, keby niečo. Sorry. Ideme arenky a sme sa rozohrali v off-screene, tak to bude dobré. Hneď sa ľudia vrátim, prepáčte, ale hneď sa vrátim. Marko, zabaví ich nejako zatiaľ. Takže, ako ste počuli, ako hovoril Alexko, že ideme hrať Dua. Sme sa rozohrali. No. Akurát išiel od dnes banánovú šupku, sa mi zdá. Lebo jedol banán. Ale by sa mohol čím skôr vrátiť, lebo nechcem ísť sám, že areny. Takže Alexko sa nám už vrátil, asi. Nie asi, ale určite. Presne na hrozici. Bolo dnes banánovú šupku. Vidno? Čo? Nie, ja som povedal, Ja? že ty si išiel. To bolo sranda, vidno. Frenzy Field. Naša lokácia milovaná s Alexkom je Frenzy Field, či Frenzy Field, či čo to je. Skáčeme. Alexko, si to nízko, doletíš tam? Skôr moc... Ty si moc vysoko. Nízko. A ja som v pohode, ja som na tento dom. Pozor, týpek. Kam letí ten teplúš? Ten? Tak ja idem sem. Akože mám skár, ale nič moc, no. Idem. Mám, či? Nie, ubrala mi to len HPčka. No. Ľakol som, že týpek. Neboj sa, ešte sa. Au. Idem, Mňa ma počkaj. zaujímalo, že skade. Vydrž! Áno. Áno, spamuj. Hovorím, že Trafi, vydrž. trafi vedľa mňa a ma zabije. Akože to je tak v pohode. Pozor, tam je. Jasné, more, lebo teplý. To slovo teplý ste nepočuli. Ready. Si musím dať iný krompáč. Lebo aj dolo... Mohol by ma plodiť, že dolo... No, konečne. Čo si dáme na taký range? Toto dobre vypadá, to je čo? Ja si dala svoj tryhardky. To ja si dám banána potom. Ale ja mám kukuricu, ty. Nevadí, ja si dám banána.
hoci. Mockingbird. Poď sa byť. Povedz niečo. No, prosím, počúvam. Dobre. Ľudia, Alex, pozor sa na mňa. Čo? Nepočujem. Že pozri sa, aby ľudia videli, že koľko mám video z korunku. Ale že 6, nefotím. 6, chápete. 6. Tento tu má, že 0. Ale nie srandujem. Poď sa byť. Tak to určite. Ja vám ukážem, koľko mám ja vinov. No, umrete. 0,0,00. Je tam 0,0,00. Živote som neviem. Teda bez fleše. Čo? Keby som mal strihací, kámo, toto program, tak by som aj hodinu natáčal, chápeš? Len nemám. Čo? Len nemám na to peniaze, lebo ľudia nepozerajú moje video do prčíc. Chlapci, nerobím to pre peniaze, aj pre vašu zábavu, ale mám jednoho odoberateľa, to je Marko. Ale no ľudia, mohli by ste mi fakt pomôcť, akože na druhých ľudí pozeráte, napríklad na mňa, alebo na Markov kanál nepozeráte, no. Viete, takto. Ale mohli by ste podporiť toto video lajkom, to je jasné, nie ľudia? No podporíte. Ní Marko, Áno, vyjadri sa. vyjadrím sa, budem kričať. Krič, vrieska, aj! A ďalšia. Dobrá. Poď už von, lebo už ma to nebaví. Mňa zaujímavé, že kde sú takí tí. Ja pridem. Ale už by to mohlo frčať. Kill za killom, hej. By ma zaujímalo, že kde sú tí Alecko. Ja neviem. Ale nechoď zase bezo mňa. Ja si idem matro zbieram, čo chcú. Aha, tu je. Aj tak ide do ňoho. Ja nejdem do ňoho. Tak nie, vôbec len ideš po ňom. Vidím, vidím. Ale áno, on trafiť sa nevie. Oni sa majú shield cake. Ešte raz pôjdeš do fajtov. Bez toho, aby si mi povedal, že ideš do fajtov, tak končím s tebou a nejdem hrať. Dobre, no Už nenervuj sa. druhýkrát si skapal na to, že si mi nepovedal, že ideš fajtiť. Alebo ideš za prelút, že ťažíš matro a tam toto sa handrkuješ s nimi. Lebo proste nemám aim. Ale na čo tam ideš? Už to pochop, Marko. Sám to nezvládneš na dvoch. Horko ťažko som zabil ja jedného. A Alecko, máš pravdu, aby si neplakal. Ako? Čo si na slope? Dobrá. Áno, lebo mám, že 2 náboje do pumpy. Čo pumpu som ani nemala, stáva sa, no.
11 má byť do AKčka, ale týpek strieľa po mne. Nejdeme skákať. Ale posvetilo sa mi to. Koľko máš bodov? Ja? 46. 46? 6. 46? Dobre, áno, 46. Dobre. 45 mám, ale stále sa mi. Tak 40. Tofu. Miničko, paráda. Áno. Áno, typek, Veľká paráda. yes, toto som chcel. Alexko, a ja som tam a teraz čo si mám robiť? Áno, paráda! Fakt, dobrá, frajer. Prosím, ma pikexovať bude. Budem, ale... Bo Alexko ani zbranie nemá, chudák. Poťažím matro. Topi! Áno. Dobrá, 104. dobrá. Čo? Nehovor, Marko, posledný krát hovorím, keď fajtím, nehovor, ďakujem. Dobre, musím si dať čo najmenší skin, aký je. Počkaj, kde je najmenší skin? Lebo oni majú teraz väčší raid, že mi môže dať hlavu. Aj toto. Keď máme banána, daj si niekoho iného. Ako banána. Dám si iného. Ready. Do prdele, prepáčte ľudia. iPhone mi spadol. Ipone mi padlo, ipone. Dal si už ready? No, áno. Anička Šupcová. Dobre, už sa mi ani hrať nechce. Počkaj, hneď som tu. Ešte mám 8 minút. Sorry ľudia, ale že bude toto video tak, že dlhšie, ale tak rozhodol. Tak som sa Do týpka strieľam, ani mi neukáže. Koľko som mal nič. No tak sa teším na ten notebook. Oj, čo je so mnou? Jaj, to čo som tam videl? Alex? No, Pozri sa. Kde dáme poslednú šancu, Alexko? padáme do Frenzy. Finally, I do it myself. A padnime napríklad sem. Kde si? Ja?
vo Fortnite. Ale však ti ukážem, že sem padaj, tak neletí inde. Však alebo kam letím? Baracuda 55, prestaň. Barat. Tak inde. Som zmenil lokáciu. Lokáciu, ty si taký fraher. To je jedno. Mením lokáciu frahera v tej vo file. No však ale zmením lokáciu, akože. Akože tu je týpek, ale nemám ani Nevadí. zbrane. Áno, áno, Nevadí. Alexko. To ja ti veľmi nepomôžem s krompáčom. No, tak ja som podobne na tom. Ale aspoň aura ma nezaráži. To sa mi nedá. Jasné, Pozor. teploším dvaja. Ako? Dobre, toto bola posledná šanca, čo som jej dal. Frenzy šancu. Dobre. Kľud. Dávaj No, už ready, ty kokos, 3 hodiny trvá, kým dáš ready. Lebo 3 hodiny mi to trvá, kým ma to hodí do... No. Počkaj, hneď som tu. Poď sa byť. Oj, toto je pekné, ty kokos. Čo je zase pekný? Ty kekes. Wow. Man. Fresh out of crazy, no. Poď sa byť. No poď sa byť, hovorím. Poď sa byť. And I wanna... Čo? And I wanna kiss you, make you feel alright. I'm just so tired to share my mind. I'm gonna find... Vieš, aký pekný je výhľad zo spodu, Alexko? Pozri sa, Alexko, čo mám za skin. Joj. Stoj! Slepis Hores. Alexko, ja dávam poslednú šancu Frezi. Nie, ty si... Tak, idem aj ja, no. Dobre. Udial, keď toto sa nepodarí, zabijem Marka, zabijem ho normálne. Na čo si dávaš glider? Ja ma bolo to cítim, a keby som tam nedoletel. Áno. Tam si Alexko, lebo ťa nepočujem. Také bolo. Lebo mám, že 500 ping. Jasné, ani zbraň nemám. Jasné, áno, vozík mi dajte. Nemíčka mám. Vozík, a ty kde v riti si? Ja tu, za tebou. Hihi. Mám pre teba zbraň, kde si? Ja mám sivú pumpu. Ďalšiu sivú pumpu. Pumpa v tejto hre ani není. Akočko. Ajaj, kámo. Tak čo to je? Shotgun, aby si nepovedal, no. Typek! Ej. Choj do riti! Tu máš, posledná šanca, Frenzy Field. Tu máš. Posledná Áno, šanca. trafí. Foj. Dobre, Alexko, ja už nejdem na Fortnite, lebo